Ja sa musím držať. Jak sa vypraví? Chlapci, ja by som Ja sa musím držať, lebo ja by som vás rozjebal. Nie. Chcete taxi? Filipa chodil odviezť na koňovi. Zajtka. Kamarádi. Známy nový? My sa poznáme. Však minule už asi 3-krát tu bol. To víno a nedostanete nič. Ešte nedám. Ja už ti ho nedám. To je väčší pína než ty. A ty sa vyzrážaš? To je vyhrážka. To nie. To mi len upozorňuješ. Nie, počkaj. Pivo zastreli. Zváraš. Počkaj, ty tu máš dievky. Ty koľko vidíš? Barbara, nechceš ma Ja to obľúbiť, aj si je. ma... My som vám dievky zobral. Ja by som ti potom zobral to víno. Povedal, že proste na jaká výmena úplne. Ale ja sa držím stropa, takže ešte furt som dobrý. Ale piči. Aj, potom by to bolo moc. A ja kúsol sa iba. Skús sa pustiť, či vydržíš. Na kila pôjde. Potom keď padne, Pôjde. Nepadne, že ideš. Čo? To si ja samotný, čo? Ja to je Ale pohode. chlapci, keď ja pánem, Tak tu ostaneš, no. dievku Dostane vám krát, vezme. teraz budeš musieť dojsť 2 tačky, ale fúriku a... Dva táčky fúriku. Štrku, vieš, Jaj? Ty ľahké. Nie, ťažká. rád sa lopáš, nemáš všetko otočí? Máš všetko otočí? Lipo ťa potočí. Ideš sa húpať? Počká, to čo robíš? Prestaň, Uráš, a mobil bil! Čak Durinda. Zurinda. Miki. Bicyklista, do piče. To je Miki Mora, ja ty si chcel cigu. Chlapci, a neste dali, ja to vám vrátim. Neste dali. Máme ešte fľašku, levačku, tak je dobre. A všetci nahráme a už iba je lipo. Chlapci, Ja nemám svetlo. Ani ja vidím, mám tam taký tieň. Staví sa takto, čo svetlo. Počkaj, ja tam idem. Počkaj, však aj ja. nemáte zuby. Play? Usmej sa. Kto zasvietil? Jak sa... Ja mám foťať. Počkaj, musím si to prepať. Kokot, ja vidím iba ty. Hej, svietam. Svietam, ja nič nevidím. Svieti, aha. Ale na piču. Čo je, Morej, daj. Pokémon. Čo je, hej? Ja som si sadnem na chvíľu. Nie, to na piču. Zasvietil. No to je ono. Však to je Durinda. Spáš sa to. Si ešte bolševik, ne? Netváš, Ja ti dám bolševika, neboj sa nič. čakajte do piči. Koľko taktož? Kokot, to je jak Zurinda. Mám tomu reportáž ešte, nie? Durinda. Koľko ujebali ste? Štátu. Kamarát môj. A z toho bylo čo bude? Toho, čo som ujebal štáta, gátky som si kúpil. Gátky, on to si neprase. Ja som kokot. Koľko už tu fajčík? Nechceš špak? Špak máš šmak. Nechcem ten špek. Sem že?